Tak my sme Pálko a Zuzka Holosovci. Sme manželmi už 13. rok. Ja som učiteľka a Pali je vývojový konštruktér a spolu sa venujeme teda našim dvom úžasným synom, 10-ročnému Sebastiánkovi a 3-ročnému Krištofkovi. A teraz vlastne by sme sa chceli s vami podeliť možno, ako sme sa my dostali k prirodzeným metodám plánovania rodičovstva. A v podstate bolo to ešte, keď sme boli snúbenci, spolu sme vlastne diskutovali o nejakých takých našich plánoch, o manželstve, o rodičovstve a vlastne sme hľadali takú možnosť, ako sklbiť vlastne to rodičovstvo a tú plodnosť manželstva aj s takými problémami, ktoré sme už vtedy riešili, aj zdravotné, a potom možno aj sme rozmýšľali, čo aj v nejakých konkrétnych životných situáciách, ako to riešiť, keďže sme mali jasno, že chceme vlastne žiť to manželstvo v súlade s Božím plánom. A počas tej manželskej prípravy sme sa vlastne dostali do kontaktu s Ligou Pár páru, ktorá vlastne učí symptotermálnu metódu plánovania rodičovstva. No a vlastne tu aj my žijeme. V podstate prirodzené metódy, a teda konkrétne aj túto symptotermálnu metódu, využívame v podstate od začiatku nášho manželstva. A konkrétne táto metóda nám veľmi vyhovuje. Najmä z toho dôvodu, že sleduje 3 príznaky plodnosti. To znamená, že naozaj v takých ťažkých obdobiach bola pre nás takou, dá sa povedať, zárukou a bola pre nás naozaj spoľahlivá. Medzičasom sme sa v podstate stali už lektormi tejto symptotermálnej metódy v Lige Pár páru. A teda snažíme sa v rámci možností možno tak oboznamovať aj s touto metódou. Celkovo prirodzené metódy vnímame ako taký úžasný nástroj žitia takého čistého manželského života. A keď mám zhodnotiť, čo nám priniesli od začiatku, tak je to určite taká väčšia dôvera, vzájomná úcta a takisto sloboda. Tú slobodu, to by som definovala tak, že dokážeme si naozaj úprimne všetko povedať, čo sa týka aj týchto intimných záležitostí medzi manželmi, a vieme sa navzájom rešpektovať. A celkovo si myslím, že práve tieto prirodzené metódy nám ako keby nás tak cvičili v takej väčšej, ako by som povedala, úprimnosti navzájom. Takže práve tá sloboda spočívala v tom, že necítila som nikdy ja ako manželka tlak od manžela aj v tých takých náročnejších životných obdobiach, či už to bolo po prvom pôrode, kedy naozaj sa vyskytli ďalšie zdravotné problémy. A vedela som naozaj, že ma podporuje a naozaj necítila som nikdy taký pocit, že v niečom ja zlyhávam. Vždy to bolo o tom, že sme v tom spolu, že vlastne sa navzájom podporujeme a nech príde akákoľvek situácia, tak sme v tom spolu. Takže aj v tomto prirodzené metódy si myslím, že nás tak odúčajú od toho sebectva a dovoľujú nám prijímať sa navzájom taký, aký sme. Čiže aj s tými ťažkosťami, ktoré prichádzajú, a aj s tými radostnými vecami. A
Takisto, ako som už povedala, ja ako žena vnímam veľmi pozitívne to, že manžel, muž dokáže vnímať ženu ako celistvú bytosť, čiže aj s jej cyklom. To znamená, že vnímajú tak citlivejšie a vie sa možno vžiť viac teda do tých jej dní, aj ťažších napríklad. Takže v tomto si myslím, že prirodzené metódy doslova tak možno otvárajú oči obom partnerom. No vlastne niekedy sa tak práve stretávame s takými otázkami, že či tie metódy toho prirodzeného plánovania rodičovstva práve pri ich žití nestratíme túžbu jeden voči druhému. Že či vlastne to v nás ako keby tú túžbu vzájomne nezabije. A my osobne si myslíme, že nie, pretože tá určitá periodická zdržanlivosť, na ktorej sú tie metódy postavené, nemá vplyv na tom, že by sa mala tá túžba po tom intimnom živote medzi manželmi vytratiť, alebo túžba navzájom po sebe. Hlavne teda, ak tá láska medzi manželmi je pravidelne nejak udržiavaná a zveľaďovaná aj v tých obdobiach zdržanlivosti nejakými možno prejavmi tej náklonnosti, pozornosti, nejakým možno dá svoje rande aj počas toho manželstva. A na druhej strane aj tu nám vznikne taká paralela, ktorú vnímame, že vlastne tie veci, ktoré máme, tak bežne sú také všedné, tak skorej z takých sa nám vytratí túžba po nich, ako tie, ktoré nie sú úplne bežné. Nemôžeme si ich úplne každý deň dovoliť. Ja poviem taký príklad, že aj ľudia, ktorí pracujú, tak každý z nich sa teší a má túžbu po víkende alebo po dovolenke a tiež ju nemáme každý deň, tiež sa nám len v nejakej periodicite opakuje. Takže určite si nemyslíme, že by sa mala túžba kvôli periodickej zdržanlivosti vytratiť. A ešte by som doplnila, že naozaj v tých obdobiach zdržanlivosti nie je to o tom, že teraz sa máme každý zatvoriť do jednej izby, ale práve toto obdobie je takou výzvou pre takú tvorivosť vo vzťahu, byť naozaj kreatívny a možno vymyslieť niečo zaujímavé. Taký tip môžeme dať, že dá sa to aj s deťurencami, pretože my sme, keď ešte sme boli snúbenci, tak sme radi chodili pozorovať hviezdy. Zobrali sme si termosku s čajom alebo s kávou a sme sa vyviezli na kopec za dedinu. A zistili sme, že sa to dá aj so spiacimi deťmi v aute. Takže to sú také chvíľky, ktoré sú pre nás nesmierne vzácne a práve počas týchto období prichádzame na takéto kreatívne veci, že ako si možno tak obnoviť tie veci v nás, ktoré boli a naozaj spraviť niečo také zvláštne alebo príjemné pre manželstvo. A preto by sme naozaj aj my radi povzbudili manželov, partnerov, teda ku vzájomnej komunikácii, aj čo sa týka takýchto vecí intimného charakteru, aby nikdy možno tak nezametali nejaké veci a problémy pod koberec, ale snažili sa to odkomunikovať s tým druhým, pretože nech je to akokoľvek ťažké, vždy je to lepšie, keď si to povieme. A pozbudzujeme naozaj manželov, aby možno sa tak nebáli vstúpiť aj na takúto cestu, pretože Pán Boh nikdy nepočíta zlyhania nejaké manželov, ale vždy im fandí a túži, aby sme kráčali po jeho ceste a nepotrebuje počítať to, koľkokrát sme spadli, ale že teda sme sa vybrali vôbec takou cestou. A ešte by som chcel teda doplniť a povzbudiť aj k tomu, aby manželia, keď sa rozhodnú žiť také prirodzené metódy plánovania rodičovstva, aby si naozaj zobrali za svoj taký ten cieľ, prečo to chcú, a aby vlastne mali v tom takú pevnú vôľu a snažili sa naozaj ten cieľ za každým dodržať. Lebo je to veľmi podmienené tým, akú vôľu si nastaví, akú vôľu pevnú máme
a ako veľmi to chceme teda ten cieľ dosiahnuť. No a samozrejme nezabúdať pritom ani na to, že my sme ľudia a ak nemáme zlyhať, tak potrebujeme k tomu vlastne aj tú Božiu milosť a to Božie požehnanie.